Kde sú všetci? Strašne ti to na tom mieste pristane, Petruška. Mami, radšej si sadni. Iha. No teda to vyzerá, že nám chceš povedať nejaké dôležité rozhodnutie. Asi áno. Preboha. Mami, pokoj. Nerobím to preto, že vás nemám rada. Je mi s vami dobre. Ale rozhodla som sa, že sa vrátim naspäť do Bratislavy. Ty si sa zbláznila? To ma podaš. Dobre? Zlatinko, si si istá? Musíš robiť nejaké náhle rozhodnutie. Mami, rozmýšľala som na tým už dlho. Neboj sa, viem, čo robím. Ty? So svojím rodinným zázemím? Emil, prestaň! Ale... Chcem sa postaviť na vlastné nohy. Skúsiť žiť sama, za seba. Nájsť si prácu, normálnu prácu vo svojom odbore. No tak teda, toto je nejaký nonsens, toto je ty, blbosť. Počúvaj, ty, ešte slovo, ja ťa normálne vyhodím z tejto izby. Finančne si to dokážem zabezpečiť aj sama. Mám nejakú rezervu na začiatok. Zlatinko, počúvaj, super. Keď to tak cítiš, ja som za. No tak ja teda za vôbec nie som. Ak dovolíte, Petra, toto vôbec nie je fér. A okrem toho však rozmýšľaj, jak môžeš byť taká sprosta? Ty chceš odísť z rozbehnutej rodinnej firmy? Z rozbehnutej rodinnej firmy? Kvôli rozbehnutej rodinnej firme moja matka skončila tak, ako skončila. Dobre. Nie, počúvaj, Peťka, ja ti držím palce. Máš právo žiť normálny život. Tak. Petra, uvažuj. Ako ty hovoríš, mnohí tí ľudia z tvojho oboru by boli šťastní, keby mali to, čo máš ty. Jasné. Pozri sa, pôjdeš do veľkého mesta. Aj keď tam máš známych, budeš musieť začať od znova. Od začiatku budeš sa musieť vypracovať od nuly, Petra. A čo? No dobre, no tak. Keď je to tvoje rozhodnutie. No. Dohovoril si? Ďakujem, oci. Chcem, aby si pochopil jednu vec. Nie som ako Zorka a nebudem robiť prácu, ktorá ma nenapĺňa.